Odkiaľ poznáš Charlieho a Elena? Oženil som sa s Elenovou bývalou. Ale nevral. A to sa stretávate? Áno. Ešte. Fúha. Nedokázal by som byť kamoš s chlapom, ktorý miluje moju bývalú. Úprimne, v poslednom čase sa o milovaní nedá hovoriť. Keď sa narodí dieťa, bude to horšie. Prečo si to myslíš? Nielen, že ti nedovolí dotknúť sa jej, zakáže ti, aby si sa dotkol sám seba. Aha. Chodil som sa sprchovať do klubu. No, Tak, tu je vodka s džusom. ďakujem. O čom debatujete? O masturbácii v klube pod sprchou. Naozaj? Ale len debatujete. No už noc je dlhá. Tak, Jerome, odhaľ nám jedno z najväčších tajomstiev. Čo tvoja dcéra vidí na Jacobe? Už som si aj ja kládol túto otázku. Možno ma chce za niečo potrestať. Bez urážky. Neurazím sa. Mysleli sme si to. Keby sa mi narodilo dievča, ako ju vychovať? No, už pred prvým rande musí mať dobré svaly. Tak dobre. Chlapi, spomínate si na prvé rande? Jasné, v 8. triede. Luisa Millerová. V 9. triede Maxim Černakofová. V 6. triede slečna Terapota. Len to ani nebolo rande. Dnes by za to šla do väzenia. No a čo ty, Herb? Akože, čo ja? Tvoje prvé rande na strednej škole? Na výške prvý ročník. Na strednej som bol plachý. Ale nehovor. Vážne, volali ma veľký vták. A čo bolo na výške? Prestal som nosiť košele a zľavil som z nárokov. No prosím, jasné, tu to máme. Prvý sexuálny zážitok, ktorý nemal obvyklý postup. Čo si tým chcel povedať? Betty, dobre vieš čo. A čo skauti? Čo? O. Zing! Ellen, a kedy si mal prvýkrát orálne skúšky? No, neviem, či by som to mal spomínať. Prečo nie? Lebo Sme tu len priatelia. Kto to bol? tvoja žena. Takže prvýkrát si to robil s Judith? Veď aj ja. Ja tiež.